Ako uviesť takýto dropshot do 30 sekúnd? Tak, ako prvé si nachystám háčik a florač, ktorý vlastne hneď prelečem cez to očko. A na ostriežov to dávam do vzdialenosti asi 30 cm a flowcarbon používam od 20 do 25, čo bohato stačí. Teraz, keď to mám prelečené do požadovanej vzdialenosti, si urobím nad háčikom takýmto štýlom jednoduché očko a háčik môžem začať cez to očko prevlekať. Vlastne ako keby takto cez to vnútro. Hej. Takto to vyzerá prvýkrát a stačí 5-6 otočov. 2, 3, 4, 5. A takto nejako by malo vyzerať finálne očko po tých 5 alebo 6 otočoch. A vlastne teraz už môžem začať rovnomerne priťahovať. Čiže, hej, keď sa nám zdá, že jedna strana je náhodou viacej ako tá druhá, tak to jednoducho prichytím a dotiahnem. Aj keď sa dotiahne takto nerovnomerne, tak to vôbec nevadí. Pretože nakoniec sa to vlastne dotiahne úplne pekne. Dotiahnem čo najviac a vlastne mám spravený pekný uzlík na dropshot. Ako ďalšie použijem dropshot lovko, ktoré takýmto štýlom vlastne navlečem a florač iba vlastne zacvaknem takto hore. A je to. A ako posledné už napichnem nástrahu. A vlastne dropshot mám uviazaný a môžeme ísť na ryby.